What? Vážne? Vážne? Vláďo? Môžu... No, co? Vláďo? Jedinej ja potom střílim po tý lodi. Jedinej ja, nikto inej. Vláďo? No, co ti mám na to říct? Podívej se, kdo se kuřbůř... Zabil ma Karkong do Impaler. Repa versus Montana. Čistý counter do piče na Montanu. Repa. Ale čavo, vydám 1000. Z tejto ľavej, pôjdeš do Bčka, len takým čumakom, aby si bol v kukepičku, pre teho pôjde under. A Simona s tým Demoinom pošleme sem hore, ty sa pichneš sem, Arty s tým Stalinom obíde Ačko dookola, dobre? Ale my sme z vrchu. Čo, do piči. Kurva! Tak ešte raz, tak slash sem. Okej. Okay. To si kúpiš v doplnkovom balíku, pouličné osvetlenie pod vodou. What? Haukovia mi ho naženú do rany. Toho sa nebojím. Obváza to drátem, občas strate do zasovky. Jako nechceme Dalovi kúpiť, ja mám ešte elektrický obojok na psa doma. Nedonesem ho Dalovi, že si ho osobne priviažím na krk a Dalo mi len bude dávať rány tým ďalkovým ovladačom, haló? Dalko, Dalíčko. Prídem a dám ti pusu na líčko. Chceš? Pašo, pozdokej, ten tvůj rever tam nemá v podstatě kdo střílen, maximálně black, ale to je tak všechno. Tak jestli jenom black, tak to nemá smysl. Počúvaj ma, koň! Neser ma! Bolo famózne spravené, tie Atény, kámo, ten sex s tou kozou proste, chápeš, naolejovaný hen ten debil, koľko sa tu ten Stratos ujebával. A to koľko má tá starenka tam ešte znásilňovala, ne? Aby ho nevidelo Kolombo z opačnej strany mapy. Posledná loď v hre. A Láďo, taktický smoke. Pozeráte Tigra, ako sa hrnie Bčkom. Ten smoke screen aktívny. Nikto nechápe. Ale Láďo ide. A on presne vie, že ako náhle skončí jemu smoke screen, začne mu ten smoke screen od mŕtvého dedečka spojeneckého. Tak, teraz popúšťal tej protiponorkové strely hlbinného charaktera. Čo si robíš? LOL! Tak to je moc. OK. Zbraň považujem za dobrú. Ty vole! Áno, na ponorky treba akože... To je takový, vole, mne sa pod tou vodou špatne rýchá, to je špatný. Kokos, mama! Mama! Čo to je? Mne sa pod tou vodou špatne dýchá. Aha. Kámo, LTT som zastal. Ne! Kurva! Tak LTT som zastal a potlačím si to Včko. Kámo, ja som normálny retard, to ti hovorím. Critical engine damage. Destroyer sunk. Zerkov, ty vole. Ty ma reportil v každej lodi, v ponorke, v lietadlovke, v Sejongovi. Hovodo. Tak to som ako nečakal. Si sa za 15 minút hry dvakrát ste ho bičnú do rovnakej skaly a vypustil si jedno torpedo, ktoré ste netrafil. Ja mám po výhze 279. Damage má 0. Nemáš čo mať damage. Počkaj.
Inak, vieš, aké je to dobré hra takto v noci? Žiadny dalo, žiadny stratos, nikde slash, všetci pekne spinkajú, nikto ťa nejebe v tom čete.